Toto nie je žiaden ruský štandard, ale ani kvalita, z ktorej by si mal padnúť na zadok. Vulgárne, veľké, zaujímavé, svojské a radioaktívne. To sú hodinky Vostok Europe Anchar a vlastne všetky hodinky tejto litovskej značky. Čau, kanál Weekend P2 a v tomto videu sa pozrieme na jeden kúsok a značku ako takú, ktorú dosť ľudí nosí, hoci ani nevedia, odkiaľ pochádza. Iba si myslia, teda určite nie všetci, lebo limitky vydané za účelom vyzbierania pomoci pre Ukrajinu z pultov miznú veľmi rýchlo. Sranda, že práve obvyklá reakcia, ak niekomu pochválim hodinky tejto značky, je no tí Rusi to proste vedia, большая technika je top a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Taký ten klasický ruský sentiment bez akéhokoľvek overenia si faktov o hodinkách vyrábaných v EÚ. Podobné veci sa dozvedám aj o značke Zenit, lebo tí Švajčiari s tou 5-cípou hviezdou budú asi riadni bolševici. Ale dosť bolo o debilite dnešnej doby. Poďme sa bližšie pozrieť na Vostok Europe Anchar NH35A/5105143. Vostoky Europe sa mi kedysi veľmi páčili. Zdalo sa mi, že sú to veľmi kvalitné mechanické hodinky za rozumnú cenu. Asi sa mi najviac pozdávalo, že boli veľké. Za tie prachy skrátka dostaneš čosi, čo je teda aj vidieť. Hoci na mojej ruke vyzerajú ako kus odrezanej plechovky na silikónovom remienku, ale nevá. To som bol ešte relatívne mladý a blbý a teraz by som odtiaľ už vyhodil aspoň to relatívne. Značnú časť pri rozhodnutí, prečo práve Vostok Europe, má určite aj forma obalu, v akej tieto hodinky dostaneš. Keď otvoríš ten plastový kufrík, ktorý je ináč sám o sebe vodotesný do 10 atmosfér, tak ťa vnútri čaká okrem hodiniek extra remienok a ešte aj nejaké to naradičko. To zážitok z celej kúpy a celkového dojmu tak krásne umocní. Jednoducho nedostaneš iba hodinky, ale celý balík pôsobiaci drsňacky a tak trochu dobrodružne. Ale s vekom človek zdecentnieva, na tom by však nebolo nič. No s vekom človek aj viac študuje a zanára sa do detailov a tak zistí, že tieto Vostoky nie sú nič moc. Nakrivo uložené triciové ampulky, indexy, kde symetria asi ani nebola v pláne, lunetu nezáretuješ presne na stred a ďalšie detaily, ktoré s kvalitou spracovania nemajú veľa spoločné. Fakt, kúp si radšej Seika, kde dostaneš za oveľa menej peňazí lepšiu kvalitu spracovania. Lebo nemyslí si, že tuto dostávaš čosi extra, aj čo sa kalibru týka. Ten je totiž Seiko NH35A, mechanický automat s dátumovkou a rezervou chodu 41 hodín. 24 kameňov a presnosť chodu minus 20 až plus 40 sekúnd za deň, rozumej, nič moc. Poteší, že má v sebe mechanizmus Seiko Magic Lever a teda keď sa ti hodinky zastavia, rozbehnú sa v podstate okamžite, keď ich chytíš do rúk. Je to vynález z roku 1959 a jeho hlavným účelom je skrátenie doby automatického náťahu hodiniek. Pozrime sa ale opäť na hodinky zvonku. Sú to zjavné potápky, masívne telo, otočná luneta, šrubovacia korunka a vodotesnosť do 300 metrov. Ozaj seriózna vec, keď sa rád noríš pod vodu, presne to nezvyknem robiť. Tak prečo tieto hodinky? No lebo dizajn. Potápky sú všeobecne obľúbené, skrz naskrz rôznymi značkami a nosia ich ľudia, ktorí sa v živote nepotopili hlbšie než 3 metre za peknou mušľou. A keď si naozajstný frajer, za peknou mušľou sa ponoríš len tak jemne pod perinu. A tieto hodinky ti taký pocit dajú, že si frajer. Dizajnovo sú skrátka také a ja dizajny nerád rozoberám do detailu, lebo každému sa páči čosi iné a dokonca sa to vekom mení. Čo určite oceníš v tme, je to, ako hodinky svietia. Oni totiž svietia aj cez deň, oni totiž svietia stále. Nemusíš ich nabiť na svetelnom zdroji ako bežné lumky. Tu je technológia GTLS, čo znamená Gaseous Tritium Light Source, čiže zdroj svetla pomocou plynného trícia. To znamená, že to, čo na hodinkách svieti, je tritium uzavreté v sklenených kapilárkach. To znamená, že nosíš hodinky osadené malými radioaktívnymi kontajnerikmi, aby mohli svietiť. A to je cool. Tá radioaktivita je slabšia než to, čo vyžaruje trebárs trs banánov. Každopádne takýto zdroj svetla vydrží zhruba 25 rokov a potom tma. Tieto hodinky na sebe majú 16 takýchto triciových ampuliek a luneta ešte obsahuje jeden bod s klasickou lumkou. Sklíčko je tvrdený minerál, ktorý toho veľa neznesie, ale je zapustené hlbšie pod lunetu, takže fajn. Zadná časť hodiniek nesie jasný odkaz na ponorku K162 Anchar, najrýchlejšiu ponorku na svete. Vostok Europe pomenúva VAL modely hodiniek práve po veľkých, respektíve zaujímavých technických unikátnych sovietských projektoch. Tie nemuseli byť nutne praktické, podobne ako tieto hodinky. Za posledné roky sa to však zo zjavných dôvodov mení a modely odkazujú na expedíciu do najhlbšej jaskyne sveta, atómovú ponorku Nautilus, či ľudia ako Robert Oppenheimer, Enrico Fermi a Andrej Sacharov. Áno, posledne menovaný bol sovietský fyzik stojaci za vodíkovou bombou, ale odporúčam naštudovať si jeho rozsiahlejší životopis a nie, že skončíš iba pri sovietských vyznamenaniach. Presne o tomto sú totiž hodinky. Nie sú ďalej nejaký odkaz, pripomínajú a nielen ukazujú čas. Nemusia sa ti páčiť,
páčiť, nemusí sa ti páčiť ani ich príbeh, nemusíš si ich ani kúpiť, ale keď si kúpiš čosi ako hodinky Daniel, Tommy či Boss, dostaneš naozaj iba kus škaredého, nekvalitného, nezmyselného náramku. Igor Zubovský stal za počiatkom značky Vostok Europe. Začalo to ale nevyplatenou zakázkou pre sovietsky Vostok. Pričom nešlo o žiadne hodinkové komponenty, sovietsky Vostok totiž okrem hodiniek vyrábal aj iné veci potrebné pre leteckú, vesmírnu a vojenskú techniku. V skratke, po rozpade Sovietskeho zväzu dlhoval Vostok Vilniuskému inštitútu rádiovej a meracej techniky, kde pracoval aj Igor peniaze za istý projekt. Ale namiesto peňazí Litovci dostali hodinky a aby zamestnanci inštitútu dostali aspoň nejakú mzdu, Igor Zubovský hodinky Vostok rozpredal a v podstate to bola idea, aby začal s výrobou vlastných hodiniek. A tak je tu Vostok Europe, ktorý nie je a ani nebol dcérská spoločnosť Vostoku. Možno Igor nemusel takto prvoplánovo nazvať novú značku hodiniek a možno sa už kvalita detailov na nových hodinkách vylepšila. Každopádne, ak si nevedel, alebo si len myslel, už vieš. Aspoň takto v skratke. Neži v domnienkach a ilúziách, užívaj a rešpektuj. Čau!